Oto scenariusz, że nasz scenariusz się tak rozwija dynamicznie. Żadna słuchawka w uchu, ktoś coś mówi w studiu, a ja wiem, że mamy kamera to ze Słowenska. Hej, zapraszam go do mikrofonu. Dodajcie tu gaz do dositka. Też będzie zaśpiew? Kto będzie robił? Wszyscy śpiewają. Pochwalony będzie Jezus Chrystus i sławne a święte imię Pani Marii, niech je chwalone a zwelebione na wieki wieków. Amen. Svätý Ján Pavol II, Karol Vojtila, pápež, povedal, že Tatry nás nerozdeľujú a spájajú z polskej, slovenskej strany. Ale je to ešte niečo mocnejšie, ako sú Tatry, a to je Matka Božia. My Slováci si ctíme Matku Božiu, Pannu Máriu Sedembolestnú, vy na Jasnej hore, Čenstochovsku. Mama je niečo, čo je srdce. Srdce je ten najdôležitejší orgán na tele. Keď srdce prestane byť, človek zomiera. A keď sa Panna Mária prestane za nás orodovať, primlúvať svojho syna, koniec s nami. A keď gazdovia, bačovia začínali, mali by začať z koliby víc a prežehnať sa v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. A Pane Bože, pomáhaj mi. Darmo je naše namáhanie, ak mi bude Božie požehnanie. Ale by som vám touto piesňou, ktorá je spojená s týmito gorami, otcami, s nami, chcel zaspievať jednu piesek Pane Márie, aby Matka Božia tohto baču, tento kraj, tie naše národy polský, slovenský, chránila, pilnovala a stála pri nás a za nás uradovala. To Slovensko naše, i s polskými gorami, naša dedina pod jednou z nich leží. Čo je to za hora, čo za tiché lesy, kde pozýva matka verné svoje deti? Čo je to za hora, čo za tiché lesy, kde pozýva matka verné svoje deti? Nad dedinou kopec, na ňom kríž drevedný, ku nebu sa tíči, jak výkričník nemý. Čo je to za hora, čo za tiché lesy, kde pozýva matka verné svoje deti? Sem nás matka volá modliť za hriešný svet, by sa vrátil k Bohu, neminul cieľ večný. Čo je to za hora, čo za tiché lesy, kde pozýva matka verné svoje deti? Kristus má rozpiaté do široká páže, chce nás všetkých objať a pritiahnuť k sebe. Čo je to za hora, čo za tiché lesy, kde pozýva matka verné svoje deti? Odpust, Pane, odpust viny nám hriešníkom, čo pre veľkú pýchu opovrhli tebou. Čo je to za hora, čo za tiché lesy, kde pozýva mamka svoje verné deti? O
Matička Mária, zastan nás u syna, lebo uznávame veľká naša vina. Toto je tá hora, toto sú tie lesy, kde pozýva matka verné svoje deti. Pilsko je tá hora, Pilsko sú tie lesy, sem pozýva matka verné svoje deti. Tak nech nás Panna Mária ochraňuje a Ježiš Kristus žehná jej na milosť. Vás moc denky na všetkého dobrého.